Ak náhodou vyhrajú voľby, tak ja jednoznačne pôjdem do basy, pokiaľ dovtedy neutečiem z tejto krajiny. Dani Kollár bol rok v base. A potom, ako strávil rok vo väzbe, ústavný súd povedal, že tá jeho väzba bola nezákonná. Takže človek stratil rok života. Ústavný súd mu dá za pravdu, že áno, že sorry, že bol si tam nezákonne, bol si tam neprávom. A sudca, ktorý ho tam poslal, nenesie žiadne následky. Ďalej je sudca, ďalej poberá plat. Dani ho konkrétne poslal do väzby sudca Najvyššieho súdu Juraj Kliment. Ale toto nebolo prvýkrát, čo Juraj Kliment niekoho protiústavne a protizákonne poslal do väzby. Toto bolo 8-krát. V 7 prípadoch o tom rozhodol ústavný súd a v jednom z tých 8 prípadov o tom dokonca rozhodol Európsky súd pre ľudské práva. Proste Juraj Kliment, progresivistický agent, si posiela do basy kohokoľvek, k tomu nevyhovuje. A takto to funguje so spravodlivosťou v tejto krajine. Proste neexistuje. Pretože ju má absolútne v hrsti progresivistická mafia napriek tomu, že nevládnu. Tak sa len skúste predstaviť, čo to bude, keď vládnuť budú. Ak náhodou vyhrajú voľby, tak ja jednoznačne pôjdem do basy, pokiaľ dovtedy neutečiem z tejto krajiny.